Rádio Slovensko, host Andrej Poláčkovej. Máte novú pesničku, volá sa Slovenska a tu ste predstavili aj včera, mala televíznu premiéru. Je k filmu Perimbaba a dva svety. To je špecifická vec, na to pieseň nie je nová a text je nový, všetko. A asi by sa nenarodila, keby nevznikla táto situácia. V prvom rade to bol Juraj, ktorého zase evidujem od čias, keď točil ešte čierno-biele filmy, Kristove roky a ďalej. A teraz sa mi splnilo to, že vlastne sme spolupracovali a oni ma vyhľadali aj s Dejanou, že či by som nenapísal k filmu Perimbaba a dva svety pesničku a bol som navštíviť Juraja. Premietol mi vtedy, to ešte nemal pokope, ale také tie obrázky alebo zábery z filmu a tak. A to mi tak ako utkvelo celé v pamäti, prišiel som domov a do toho sa začala meniť tá situácia koronavírus. A naraz prišli s informáciou, že nesmiem ísť na Slovensko. A predo mnou stála táto úloha napísať pesničku a teraz toto sa mi tak spojilo v hlave všetko, molové akordy a tak, a na vás padne nejaká nálada. Vy tam nemôžete ísť, som sedel v Prahe, som zistil, že nemôžem ísť ani do Bratislavy, že ma nepustia cez hranice. A preto hovorím, že toto všetko sa spojilo, takáto, viac menej, neviem, či to mám nazvať náhoda, ja hovorím, že sa to asi muselo stať. Rádio Slovensko, host Andrej Poláčkovej.